fázový diagram. Toto učivo, ktoré budem vlastne preberať na tomto videu spolu s vami, je vlastne akýmsi završením celého modulu o fázových premenách, tam konkrétne o skupenských premenách. Aby sme boli konkrétni, bavme sa o skupenských premenách vody. Tak vravili sme, že pre vodu existujú akési tri krivky. Krivka topenia, sublimačná krivka a krivka nasýtených pár. Všetky tie tri krivky mali na sebe akýsi bod A a my sme si vravili, že to je ten istý bod. Čiže my môžeme všetky tieto krivky nakresliť do jedného spoločného diagramu, ktorý je tuto na obrázku, pričom táto prvá krivka bude sublimačná krivka KS, táto tu krivka je krivka topenia KT a táto tu krivka je krivka nasýtených Pár, čiže e, môžeme KV napísať, akože súvisí s vyparovaním. Čiže tri kryvky, tri krivky, ktoré, ktoré tu máme, sú tu máme znázornené v spoločnom diagrame. E, je to diagram, ktorý má zvislú os tlak, vodorovnú os T a my mu budeme hovoriť fázový diagram. Fázový diagram pre danú látku. Daná látka má svoj vlastný fázový diagram. Iné látky ako voda majú iného tvaru fázový diagram a každá má svoj špecifický, typický diagram. No, uh, my na tejto, v tomto výklade si o tom fázovom diagrame niekoľko vecí povieme a rozdiskutujeme, na aké časti rozdiel rovinu a aký význam majú jednotlivé body v rovine tohto fázového diagramu tak prvá vec vznikne s názornením krivky topenia, sublimačnej krivky a krivky nasýtených pár do toho istého PT diagramu. To sme už povedali. Krivka topenia, krivka nasýtenej pary a sublimačná krivka sa stretajú v bode A, ktorému hovoríme trojný bod. Čiže tento bod A to je bod, kde sa tri krivky stretajú, čiže je to trojný bod. trojný bod. V ňom je v rovnováhe pevná, kvapalná a plynná fáza látky. Čiže tri skupenstva látky sa do, dokážu byť v tomto trojnom bode v rovnováhe. Je to, je to stav látky, ktorý je špecifický, je, v zmysle, je to jedinečný stav v zmysle takom, že máme jednu jeho teplotu, je mu prijadenú jednu teplotu a úplne jasnú jednoznačnú, jednoznačnú hodnotu tlaku. Čiže tento trojný bod má svoje dve vlastnosti. Nastáva pri istej teplote, úplne jasnej teplote pre danú látku a pri istom tlaku. V prípade H2O je teplota zodpovedajúca trojnému bodu 273,16 kelvina a tlak zodpovedá 610 paskalom. Tlak tej, to by bol tlak nasýtených pára, a zároveň tej kvapaliny a tej tuhej fázy, ktorá by bola toho ľadu. Dobre, Použil sa tento trojný bod, to si iste spomeniete, pri, defino pri definovaní termodynamickej teplotnej stupnice. Dobre, tak teraz, keď e, poďme trošku ďalej, každý bod roviny fázového diagramu znázorňuje istý stav látky pri zvolenej teplote T a tlaku P. Čiže každý jeden bod, kdekoľvek si ho tu vyberiete, znamená istý stav látky. Lebo je to, je to stavový diagram zároveň, čiže nejaký, nejaký stav látky opisuje. A my sa teraz pozrieme na rôzne prípady, kde ten bod môže ležať. Tak už sme si vraveli, čo sa deje, keď leží na priesečníku všetkých kriviek. Vtedy ide o rovnováhu troch fáz, ten bod je vtedy trojný bod. Čiže jediný bod je tu priesečník troch kriviek, bod A. Čiže na priesečníku všetkých troch kriviek je to trojný bod. Môže sa stať, že leží len na jednej krivke. Vtedy ten bod predstavuje rovnováhu dvoch fáz. Tá jedna krivka znamená stále rovnováhu dvoch fáz. Keď je na krivke topenia, ide o rovnováhu fázy kvapalnej a pevnej. Ak je na sublimačnej krivke, ide o rovnováhu fázy pevnej a nasýtených pár. A ak je na krivke nasýtenej pary, tak ide o rovnováhu, rovnováhu fázy kvapalnej a nasýtených pár. Poďme si to znázorniť ešte alebo do obrázku. Čiže keď je na krivke topenia, tak ide o rovnováhu, keď máme nejaký bod tu, tomu, že ho vyznačím, tak tento bod opisuje pri istej teplote a tlaku rovnováhu kvapálnej a pevnej fázy. Čiže pri danej teplote môže byť ľad a kvapalná voda dlhodobo v rovnováhe ľadu nebude ubúdať, vody nebude pribúdať. Keď je na sublimačnej kryvke, napríklad tu, pri tejto teplote a tomto tlaku ide o akúsi rovnováhu medzi pevnou fázou, medzi ľadom a jeho nasýtenými parami množstvo, keď ich máme v uzavretej nádobe, tak množstvo toho ľadu a množstvo nasýtených pár sa s časom nebude meniť, pokiaľ máme túto teplotu a nedodávame tam teplo do tej sústavy. Keď leží bod na krivke AK, čiže pri tejto teplote a tomto tlaku, tak vtedy hovoríme o rovnováhe kvapalnej fázy, čiže kvapaliny a jej nasýtených pár. O tom sme sa rozprávali na poslednom videu. No, takže keď leží na, len na tých krivkách, tak vtedy je to rovnováha dvoch fáz. Dvo, e, rovnováha dvoch fáz. No, lenže ten bod môže ležať ešte na žiadnej krivke, to znamená mimo tých kriviek, a keď leží mimo kriviek, tak vtedy tá látka je len v jednej fáze. Len v jednej fáze. E, my máme túto rovinu rozdelenú týmito krivkami na nejaké oblasti. Oblasť 1, oblasť 1 prislúcha fáze pevnej. Pevná fáza. Čiže v tejto oblasti je látka v pevnom skupenstve, tuhom, hej. V oblasti 2, v oblasti 2, hoci aký bod by ste mali, ktorý by tam ležal, opisuje látku, ktorá je v kvapálnom skupenstve. kvapalná fáza. V oblasti 3 ide o oblasť nasýtených pár. Pardon, nie nasýtených, ale hovoríme tomu prehriatých, prehriatých pár, takže toto, to môžeme povedať, že to sú pary. Prehriaté. prehriate. To o tom, čo to je prehriata para, si povieme o chvíľočku. No a Ob, toto bola oblasť teda 3 a v oblasti 4 hovoríme o fáze, že to je plyn. Aj trojka, aj štvorka predstavujú plynné skupenstvo látky, ale rôzne sa volajú. Trojka sa volá prehriate pary a štvorka, oblasť štvorka sa hovorí o plyne. Čiže ak nejaký bod leží napríklad tu, pri tejto teplote a tomto tlaku, tak vtedy vieme z istotou, že látka je v kvapalnej fáze. Ak by ležal tu, pri tej istej teplote, ale nižšom tlaku, vieme, že je v stave prehriatých pár a podobne. Čiže máme 4 časti tejto roviny PT diagramu a každá znamená jednu fázu látky. Dobre, poďme si to pozrieť, či to je tu aj tak, môžete si to aj takto odpísať do zošita. Čiže oblasť 1 je pevná fáza, oblasť 2 kvapalná fáza, oblasť 3 prehriata pára, to je plynné skupenstvo s menšou teplotou ako kritická teplota. A oblasť 4 je plyn, to je plynné skupenstvo s väčšou teplotou ako kritická teplota. Čiže toto sú 4 oblasti, no a zostáva nám posled, zo pár posledných poznámok a to je to, že ako vôbec tá prehriatá para vzniká a čo to je prehriatá para. Čiže ako môže vzniknúť prehriatá para z nasytenej pary. Uh, vy viete, že nasýtená para je v rovnováhe, keď máte v uzavretej nádobe nasýtenú paru, môže byť v rovnováhe s kvapalinou. A keby ste zväčšovali objem, tak sa vám kvapalina bude neustále vyparovať, až pokým úplne nezmizne a budete mať len nasýtenú paru. Predstavme si, že tu nás z takej situácie začíname, že máme valec s pohyblivým piestom a v ňom, v ňom pri teplote T1 a tlaku P1 máme nasýtenú paru. Teraz, ak by som izotermicky, to znamená pri tej istej konštantnej teplote, zdvihol ten pies dohora, tak by teplota sa zachovala, lebo to je izotermické, zabezpečil by som zachovanie teploty, hoci by som aj dodával zvonku teplo alebo odoberal, to závisí od situácie. Zabezpečil by som to, aby bola teplota rovnaká, ale tým, že ja zväčším objem dostupný pre túto nasýtenú paru, ktorá tam bola, tak ona sa zmenší, jej hustota a tým pádom sa sa para už nebude, už nebude nasýtenou. Už nebude nasýtenou parou. Už bude parou rečov, ako je nasýtená. Bude mať menší tlak, ako nasýtená para pri tej istej teplote T1, čiže pôjde o prehriatu paru. Tu je aj definícia, že prehriatá para, prehriata para je taká, ktorá má menší tlak a, a hustotu, ako nasýtená para s rovnakou teplotou. Čiže keď ja jednoducho, keď ja zried, zriedim zriedím nasytenú paru, pri tej istej teplote, zachovám jej teplotu, ale zriedím ju, tak dostanem paru, ktorej sa hovorí prehriata para. Prečo sa volá prehriata para? No preto, lebo ono ten stav prehriatej pary možno získať aj inou cestou, a to je cestou takou, že budeme izobaricky zvyšovať teplotu nasytenej pary. Takže druhý spôsob, ako získať prehriatú paru, je tento. Začnem nasytenou parou pri teplote T1 a tlaku P1. Tu mám nasytenú paru a budem ju zohrievať pomocou horáka nejakého, s tým, že tu mám voľne pohyblivý piesť do závažím. Ten, ten do závažím zachováva konštantný tlak. Čiže izobaricky sa teraz bude, ten, bude tu nejaký dej izobaricky prebiehať. Ja keď tam dodávam to teplo, tak teplota sa zvýši na hodnotu T2, tlak zostane rovnaký a to, čo sme dostali, je teplejšia para, ako bola nasýtená para, ale je teplejšia pri tom istom tlaku. Čiže ja by som mohol pre, prehriatú paru definovať aj tak, že to je para, ktorá má rovnaký tlak ako nasýtená para, ale je teplejšia. Čiže mohol by som povedať, že prehriatá para je taká, ktorá má, ktorá má väčšiu teplotu ako nasýtená para s rovnakým tlakom. Ano, má väčšiu teplotu ako nasýtená para s tým istým tlakom. Čiže toto v tomto zmysle sa... Dá hovoriť o, pre, teda o prehriatej pary. Je to stále tá istá para. Keď sa pozrieme na tento diagram, tak keby sme vyšli z tohto bodu tu, toto je bod, ktorý predstavuje rovnováhu, ľadu, rovnováhu kvapaliny a nasýtenej pary. A teraz, ak by sme izotermicky e, znížili tlak, tak by sme sa pohybovali v tom fazovom diagrame odtiaľ sem do nejakého tohto bodu, Čiže pri tej istej teplote, pri tej istej teplote by sme znížili tlak. To sa udialo v tomto našom prvom experimente. Pri tej istej teplote sme znížili tlak. No a dostali sme sa do oblasti prehriatých pár. Stadial sem sme išli do oblasti prehriatých pár. Iný spôsob, mohli by sme začať z tohto stavu nasýtenej na, na pary a pri rovnakom tlaku zvýšiť teplotu a dostať sa sem, a toto je ďalší bod, ktorý zodpovedá prehriatej pare. Lebo pri tom istom tlaku máme paru, ktorá má ten istý tlak, ale má väčšiu teplotu ako nasýtená para s tým istým tlakom. Čiže tak, či tak sa posuniem z bodu, ktorý predstavuje nasýtenú paru, či doprava, či nadol, dostanem sa do oblasti prehriatých pár. Preto máme len jeden názov pre tie pary. Nemáme, nemáme dva rôzne názvy, používa sa len jeden názov. A to ten, že prehriate pary. Dobre. Tak, e definícia už bola, vy ste si ju pravdepodobne stihli zapísať. No a môžeme teraz pozrieť trošičku ďalej, čo sú to fázové prechody vo fázovom diagrame. Ako ich možno znázorniť a o čo ide. Fázové prechody. Ukážem dva príklady. Prvý príklad bude topenie pevnej látky a druhý príklad bude skvapalňovanie prehriatej pary izotermickou kompresiou. Dobre, tak poďme sa pozrieť najprv na toto. Začnem v tomto stave v stave S1. Máme látku v stave S1, vtedy má tá látka tlak, nejaký tuná, ktorý to k tej látke zodpoveda. A my teraz budeme meniť stav látky tak, že zachováme tlak a budeme zväčšovať teplotu. Konkrétne, ako sme vraveli, toto je skupenstvo pevné, čiže tu nám máme látku v, vo fáze pevnej, čiže dáme ľad. A v ľad pri istom tlaku konštantnom budeme teraz zohrievať. Keď zohrievame ľad pri konštantnom tlaku, postupne sa zväčšuje jeho teplota, až dôjde do tohto bodu. V tomto bode už sme na krivke topenia, čiže v tomto bode sa začne nám ľad topiť a chvíľku sa teplota nebude zväčšovať. Dodávaním tepla sa teplota chvíľku nebude zväčšovať, až pokým sa celý ľad neroztopí na kvapalinu. Keď sa to stane, ďalším dodávaním tepla nám začne rásť teplota tej kvapaliny a bod vo fázovom diagrame sa začne presúvať stadiál postupne až do bodu S3, kde máme nejakú kvapalinu, je to bod, ktorý zodpovedá čistej kvapaline pri tom istom tlaku, len s teplotou vyššou, ako je teplota topenia. Čiže toto je fázová premena, fázový prechod z jedného začiatočného stavu do druhého, ako ho možno znázorniť vo fázovom diagrame pomocou takejto úsečky. Iný fázový prechod, alebo premenu, ktorú tu chcem znázorniť, je skvapalňovanie prehriatej pary izotermickou kompresiou. Čiže teraz začneme v tejto oblasti. Tu nás sú pary, prehriaté pary. A tu nám máme kvapalnú fázu. Takže začnem v stave S4. Nech mám e, prehriatú paru, vodnú paru, pri takejto teplote a takomto tlaku. A my teraz pri izotermicky, to znamená pri tej istej teplote, budeme zväčšovať tlak tej pary. No ako sa dá zväčšiť tlak pary pri tej istej teplote? No tak, že ju budem stláčať. Čiže zmenšujem jej objem, stláčam paru, stláčam, zväčšujem jej tlak. A prehriata para sa postupne pohybuje, teda jej stav sa postupne pohybuje a približuje ku krivke, krivke nasýtených pár. Pri tejto krivke nasýtených pár nám začne tá prehriata para sa zmení na nasýtenú už a začne nám kvapalnieť. Čiže začnú sa postupne objavať drobné kvapôčky vody, postupne sa nám tá para mení na kvapalnú na na fázu. A potom ďalej, keď, keď pri tej istej teplote zväčšujem tlak, tak už tá, kvapalina, už tá kvapalina je už iba čisto kvapalina, už tam nie je žiadna para. A tá kvapalina prechádza do stavu S6, ktorý, zodpoved, ktorý je tu na, nazornený pri tej teplote a pri tom nejakom tlaku. Dobre, čiže, čiže vlastne toto by sme dosiahli tak, že, že v tom piesť, že tým stlačaním, stlačaním tejto pary by sme dosiahli stav nasýtenej pary a keby sme to ďalej ešte sláčali začne sa nám tam objavovať, začne sa nám tam kvapalina a keď to ešte ďalej budeme stláčať, tak postupne celú tú paru zatlačíme do tej kvapaliny, bude mať čisto len kvapalinu. A potom môžeme ďalej zväčšovať tlak len samotnej kvapaliny. Čiže v stave S6 máme čisto kvapalinu v našej nádobe bez jej par lebo pary sme do nej jednoducho vtlačili. Hej, doslova sme ich zatlačili do toho. No. Otázka teraz je, či, každ či vodnú paru možno vždy skvapálniť za každých okolností. Čo keby sme začali tu, v tomto stave, a chceli by sme zväčšovať tlak? Mohli by sme ju skvapálniť? Zistíme, že máme problém, lebo nikde nenarazíme na krivku nasýtených pár, lebo tá končí v bode K. Čiže keď začíname v plynnom skupenstve, toto je plyn, keď máme vodnú paru v takom stave, ktorý je zodpovedal oblasti 4, keď bavíme sa o plyne, tak tam by sme pri izotermickom stláčaní, zvyšovaní tlaku, nemohli skvapalniť na vodu. Každý, ako ja som vravil, každá látka má svoj fázový diagram. Má ho aj kyslík, má ho aj vodík, má ho helium a podobne, mnohé látky. A ľudia sa historicky pokúšali skvapalňovať rôzne plyny, aj sa im to darilo, darilo sa im skvapalňovať plyny, len problém je, že niektoré plyny majú tú kritickú teplotu TK príliš nízku a keď sa pokúšali stláčať plyny pri bežných teplotách izbových, dajme tomu, tak pri stláčaní nikdy nenarazili na krivku, teda na, na krivku pár. Tým pádom nemohli ten plyn skvapalniť. Keď ho chceli skvapalniť, museli urobiť dôležitú vec. Najprv znižiť teplotu plynu pod kritickú teplotu a potom ho stláčať. Keď to urobili, vtedy prešli cez kryvku nasýtených pár a plyn sa im skvapalnil. Čiže tu je vidno aj tú akúsi odlišnosť medzi oblasťou 4 a oblasťou 3. V oblasti 4 máme plynné skupenstvo, ktoré izotermickým stláčaním nemôžeme zmeniť na kvapalinu, zatiaľ čo v oblasti 3 máme plynné skupenstvo, ktoré izotermickým stláčaním ide zmeniť, dá sa to zmeniť na kvapalinu. Čiže tomuto skupenstvu 3 plynnému hovoríme prehriaté pary a tomuto, čo je tu v oblasti 4, hovoríme jednoducho len plyn. Napríklad kyslík v našej atmosfére je nad kritickou teplotou svojou, to znamená, je to plyn. Mohli by sme mať pary, prehriatú paru kyslíka, ale to by sme museli znižiť teplotu výrazne. Postupom času sa skvapalňovali jednotlivé plyny, podarilo darilo sa technicky skvapalňovať, boli vymyslené rôzne metódy, ako znižiť teplotu a potom zväčšovať tlak, no a ako posledný z plynov sa tuším poddalo helium na začiatku 20. storočia. Helium je ináč veľmi čarovné, lebo keď ho skvapalnite, dostanete kvapalinu, ktorá je supratekutá, to znamená, má veľmi zvláštne vlastnosti, do, dokáže tiecť absolútne bez strenia. Je to ako keby kvantová kvapalina. Je to veľmi zaujímavá vec, ktorú, ktorú, ktorej sa možno stretne, s ktorou sa možno stretnete, keď čítate nejakú populárne naučnú literatúru alebo časopisy, alebo nejaký internet, kde sa o týchto veciach dá dozvedieť. Dobre, toľko k tejto pomerne zložitej téme. To je všetko.